Agni Parthene Despina Achrande Theothoke Nymphianim Fevte Parthene Mitiranasa Panendrose Tepoke Nymphianim Fevte Ipsilotera urano actinon lamprothera Nymphianim Fevte Chara Parthenikon choron akelon hyperthera Nymphianim Fevte Ekon protera urano photos katharotera Nymphianim Fevte ton uranion stratio persona giotera Nymphianim Fevte Всех праотцев надежду пророкови исполнения Радуйся, невесто, не невестна Подвизех ти помощи кивоте Бога слова Радуйся, невесто, не невестна Ďakujeme veľmi krásne, ďakujeme a želáme vám hlavne Božieho požehnania pre celú vašu rodinu, pre všetkých, ktorí ste nás prijali, jak vlastných putníkov prijať je obrovská cnosť a obrovský Boží dar. Ja ďakujem za všetkých nás, za putníkov. Želám vám a vašej celej rodine hlavne veľa Božieho požehnania, veľa lásky Kristovej a veľa všetkoho, čo nám treba spáse k ceste do Božieho kráľovstva. Na mnohaja i blahaja vida. Na blaho svita, našim hostiteľom mnohaja vida. Nemožných pokroví zastupnice, надежду ненадежни. Невестно, не невестна, чиста. Вечная память, вечная память, вечная память. Радуйся, невесто, не невестна, височия от небеса, от зрака ти си светлия, невесто, не невестна. Кресту Твоему поклоняемся, Владыко, и святое воскресение Твое славим. Ты избави от неприятеля. Невестно, не невестна, покажи мен наследником вечного живота. Радуйся, невесто, не невестна. Agni Parthene Despina Achrande Theothoke Nymphianim Fevte Parthene
Просвіти нас від Отця Своєго. Алілуя, Dragi moji, nie jeden z was počul, čítal biblický príbeh o Noém. Pán Boh ho poveril budovať arku. Potom, kedy neboli započuté Božie slova ku návratu ku Hospodu Bohu, po jeho 300-ročnom kázaní a potom po 300-ročnom bláznivom budovaní arky, kde si na púšti, tak i Hospod Boh, jak sme začínali tú púť, ten 9. ročník púte a znelo, že toto je náš život, ktorý prináša všelijaké chvíle, ktoré aj vám Boh dal zažiť počas tých 20 kilometrov, kedy aj horúco býva, aj ťažko býva, aj už nohy nevládzu, aj síly sa kde si tratia, i schladenie prichádza, i neraz šľapkať sa nám treba, neraz i v blate, taký náš život. Ale s Matejou Božou a s vašim odhodlaním ísť s ňou ste prešli pred bránu, ktorá už nie je iba kaporkou, bránkou Rybníckej cerkvy. Kto z vás bude prechádzať, buďte vedomi toho, že idete popod jej milostivý plášť. Tak, jak znelo na začiatku v Klokočove. Tam diabol nedokáže sa obchať. Dookola bude zúriť so všetkým svojím, s tým všetkým, čo aj vy zažili. Hromami, bleskami, blatom, horúčavou, všetkým možným. Ale pod jej plášť sa nevoprie. Bogorodice, Divo, radujся, благодатная Мария, со тобою, благословена ты жена, и благословен почева Твоего, яко спаса родила еси, душ наших. Bogorodice, ročaja, slovom pače slova, slovom se pýtaja, toho molí spasi duši naša. Milostivá mi súdiu, že i syna Tvojeho predišešemu pače всякого človeka, Tvojimi molitvami splnila kladúčice. Господи, люди Tvoja iba, oslovi dostojanie Tvoje, obidom pravoslavnom Christianom nás oprotivnú jada